V nasledujúcich videách si budeme rozprávať o input a output streamoch, ako s nimi pracovať, aké máme druhy a tak ďalej. Ak si to vezmeš, tak počítač pracuje s nulami a jednotkami. Byte obsahuje 8 bytov a byt je reprezentovaný číslom 0 a 1. A všetko v počítači sa dá rozložiť na tieto byty. Tým pádom všetko čo chytíš, môžeš rozkladať na tieto časti, a tieto časti potom, keď ich ako keby rozložíš a začneš si ich čítať, tak si ich predstav ako taký prúd, ako taký prúd dát. A tento prúd dát ty postupne budeš čítať. Takže preto stream. Tu som si už pripravil príklad. Máme tu file input stream a file output stream. Pri byte streamoch sa hovorí o input streame a output streame. Ale čisto input stream, keby som si pozrel, dám si ho importnúť, Java.io tak on je abstraktná trieda. Teda nemôžem z nej vytvoriť inštanciu. Teda potrebujem nejakú inú, ktorá mi pracuje s tým input streamom. V tomto prípade použijem file input stream, lebo chcem načítať súbor. V tomto príklade som si vytvoril nový prešinok resources, ktorý som si dal do root našej aplikácie, do Java 2, a do ňa som si vložil dva textové súbory. V jednom textovom súborí mám ba text, ako môžem vidieť tu. Druhý je prázdny, do toho budem zapisovať. Ďalej, je potrebné zabaliť vytváranie input streamov do try catch bloku. V tomto prípade je tu iba try finally, lebo keď mi to padne, tak mi je to jedno. Takže pokúsim sa toto spraviť a keď mi to padne, tak chcem hlavne zabezpečiť to, že vždy, alebo aj keby to nepadne, finálny blok sa vykoná a input stream zavriem. Output stream zavriem. Lebo keď to zavriem, tak uvoľním tieto resursy, tieto textové súbory na použitie pre niekoho iného. Takže, keďže chcem načítať, chcem dať dáta do aplikácie, takže mám input stream. Takže vytvorím si nový file input stream a keď si pozrieme jeho konštruktor, tak je tam string názov k cesty k danému súboru. Cesta je iba takáto jednoduchá, není to plná cesta, že C dvojbodka tak ďalej, alebo D dvojbodka. Takže potrebujem sa pozrieť do rútu našej aplikácie Java 2. A potom nájdem priečinok resources a potom daný súbor. Keď si pozriem tu, tak idem si čítať. Read je čítať z input streamu. Z input streamu budem čítať, takže pozrieme na read. Ak si pozriem dokumentáciu, tak je napísané, že read a byte of data. Takže číta byty. A potom ten istý byte, ktorý načítal v podobe čísla integeru, tak ho zapíšem do output streamu. Takže takýto jednoduchý príklad. Keď to spustíme, tak nám to zbehlo. A keď pozriem do outputu, tak vidím, že už tu daný text mám. Takže toto je čítanie. Keď si pozriem read, tak vidím, že čítam byte od data. Až kým nebude minus jednotka. Tak preto som tu dal, že kým čítáš a není to minus jednotka, tak zapisuj. Ak je to minus jednotka, to už som na konci. V druhom streamov je charakter stream reader. V predchádzajúcom príklade sme mali byte stream, ktorý bol odvodený od input streamu a output streamu. Teraz máme charakter streamy, ktoré sú odvodené od readera a writera. Reader je tiež abstraktná trieda, takže potrebujeme nejakú inú, ktorá ju, ktorá ju implementuje, alebo ktorá od nej dedí. Keď si pozrieme, tak extenduje output stream reader, writer a tento má writer. Keď to všetko zavriem, toto je reader, file reader, extenduje input stream reader a ten extenduje reader. Takže takto sme sa dopracovali. Takže vytvorím si input stream, new file reader, názov súboru, new file writer, názov súboru, čítam. V tomto prípade čítam charaktery alebo až kým není je minus jednotka, keď je koniec streamu. To, čo som načítal, to si aj zapíšem a nakoniec musím to vždy zavrieť. Takže keď to spustíme, ešte sa presvedčíme, že output je prázdny. Naozaj je. Spustíme program, počkáme a output je naplnený. Smažem si ho a pokročím. Ak chcem čítať niečo viac ako jeden charakter naraz, teda celý riadok, alebo zapisovať celý riadok, musíme použiť Buffered Reader na čítanie alebo Print Writer na zapisovanie. Ale ak sa pozrieš tu ďalej, tak Buffered Reader vo sebe má charaktery predchádzajúceho streamu, charakter stream, aj tu má tiež charakter stream. Hej? Čo číta po charakteroch, toto tiež číta po charakteroch, ale toto už ti bude, môže čítať po riadkoch. Proste si to nejakým spôsobom vo vnútri ošetrí tak, že načíta všetky znaky z daného riadku. Takže princíp je úplne ten istý. Máme text, output, čítam riadok a zapíšem riadok. Potom to musím zavrieť. Keď to spustím, tak to prešlo a output je naplnený. Mohli by sme si tu dať ešte breakpoint. To je prvá ukážka debugovania. A teraz, keď dáš pravým, nespustíš run, ale dáš debug. Zastanete ti to na tomto riadku. Vidíme, že do L sa mi načítal riadok. Takže tu mám veľkú toto je text, ktorý budem spracovať celý riadok. A tam ho, sp... tu ho zapíšem. Keď dám play, načíta mi to druhý riadok, toto je druhý riadok textu. Keď dám koniec, tak už mi to skončilo. Takže teraz ste si nazreli aj do debagovania a už máme za sebou aj tieto line readery. Existujú aj tzv. štandardné streamy. Je to štandard operačných systémov. Zjednodušene povedané, čítanie dát z klávesnice a vypisovanie dát na obrazovku podporujú aj komunikáciu a prístup k súborom a medzi programmi. Ty si dokonca už aj používal tieto štandardné streamy, lebo v Java máme tri štandardné streamy a to štandardný input, teda system.in a potom štandard output, system.out a štandard error, teda system.r. Ďalším druhom stream, ktorý by som rád spomenul je object streams. Existuje aj možnosť zapisovať do streamu objekty. Ak daný objekt má referenciu na iný objekt, tento objekt je tiež zapísaný do tohto streamu a tak ďalej. Takto sa zápisom jedného objektu môže zapísať aj viaceré objekty. Ak chcem špecifický objekt nejakého typu, musím ho castnúť, keď ho čítam. Tu môže nastať chyba, že class not found exception, ktorá vraví, že nenašlo objekt typu, ktorý požadujeme. Po čo sa stane? Ja mám objekt, ktorý si serializujem, teda rozložím na stream bajtov a ten sa potom môže uložiť do súboru, do databázy, do pamäťa alebo tak a potom deserializovať. To znamená, zoberiem si tie bajty, ten stream bajtov a deserializujem ho zase na ten objekt. Lenže tu musím povedať, aký typ objektu ja chcem. A tu môže nastať chyba, takže tu si treba dávať pozor. Ďalej je tu potrebné, aby trieda, ktorú chceme uložiť, implementovala serializable interface, teda v rozhranie. Týmto triedu označíme, že áno, táto trieda môže byť serializovaná. Ak označíš nejakú premenu ako transient, tak jej hodnotu neuloží v priebehu serializácie. Je to použiteľné napríklad pre heslo, ako nechcem uložiť. Takže to je také špeciálne slovičko, že transient. Ukážeme si. OK, takže máme triedu Object Streams a máme tu osobu, ktorú sme si tu vytvorili novú osobu s menom Jaro, Beňo a 30. Túto osobu, ak si pozriem, tak som ho musel upraviť. Ako sme si povedali, ak ho chceme serializovať, musíme implementovať Serializable. Ak si pozrieme do Serializable, tak tu v podstate nič není. Iba kopec textu a nič iné. Toto sme si iba označili, že áno, táto trieda je vhodná na serializáciu. Ďalej som sem pridal takýto nejaký zápis, že privátny statický finálny long, serial version UID. Toto sa tu dáva, keď chcem označiť, že táto osoba je vo verzii, teraz momentálne napríklad 1. Uložím si objekt, serializujem ho takto ako je, v tejto štruktúre. Potom časom mám ten súbor uložený tak, kde hej, je uložený. Ale ja pomedzi to, túto niečo zmením, pridám a tak ďalej. Zmením si verziu na 2. Keď si budem chcieť načítať tú starú osobu vo verzii 1, teraz je už vo verzii 2, tak mi to hodí chybu, že sa to nepodarí načítať. Lebo už tu je, v inej verzii už je to iný ten objekt. Pre načítanie objektov sa používa Object Input a Object Output. Object Input je interface a Object Output je tiež interface, takže použi musíme použiť nejaké triedy, ktoré ho implementujú. Použijeme napríklad tento Object Input Stream, ktorý má v sebe takúto nejakú funkciu, že Read Object a Object Output Stream, ktorý má v Write Object. Tu mám potom dve takéto sekcie. Prvá sekcia je zápis nášho objektu. Tu som si vytvoril novú inštanciu, cez konštruktor, takže mám vytvorenú osobu. Vytvoril som si file output stream, lebo chcem to zapísať do súboru, takže potrebujem mať file output stream. Potom sme si ho obja obalili, ten file output stream som vložil do object output streamu, lebo chcem zapisovať objekty. Rozumieme? Keď chcem spracovať s súborom, musím to mať v nejakom file streame. Potom ten file stream vložím do object output streamu, lebo tam chcem mať tú funkcionalitu, ktorá mi môže vložiť objekty a jednoducho tu spravím OS, write object o a potom si zavrem ten object output stream. To by som mohol dať do final, ale to už je teraz nepodstatné. Teraz rovno, väčšinou toto nebude v tej isté funkcii, že zapíšem a rovno načítam, hej, ale v našom príklade to máme pod sebou. Máme tu čas kódu, ktorá mi bude čítať zase ten objekt späť. Takže zase potrebujem pracovať so súborom a potrebujem načítať, takže teraz máme file input stream, Načítávam donútra k sebe informácie, takže inputnem tie informácie z tohto, objekt, z tohto textového súboru, ktorý som si vytvoril, alebo ktorý mi aj automaticky vytvorí, ak to není. Ďalej, tento file input stream zabalím do object input streamu, lebo požadujem funkcionalitu, ktorá navie načítať object. Tu som si už dal, že object input stream, read object. A tento read object, keď si všimnem, tak on vracia objekt a ja musím presne špecifikovať, aký objekt to je v mojom kóde. Na v mojom kóde to je osoba, takže kásnem to do osoba, načíta sa to a potom ten object input string zavriem. A tu potom už vypisujem z tej osoby meno, priezvisko, vek. V mojom prípade, ak sa ešte pozriem na osobu, tak som si povedal, že vek nechcem serializovať, tak som to označil ako transient. Možno by to bolo napríklad, že heslo. Že by to bolo heslo, private string heslo a tento, toto heslo by som nechcel ukladať. Takže tu by som mal takto private transient private string heslo v jednoduchosti povedané. Ja to ale nechám tu, aby som nemusel veľa kódu teraz upravovať. Tak máme transient, máme vek, takže ten neuložíme. V našom prípade som si vytvoril objekt a dal som ja robeniu a určil som ten vek. Tu si ho zapíšem a tu si ho načítam. Pomeň na to. Takže máme dan, to znamená objekt zapísalo. Keby som pozrel tento objekt txt, tak to vidím, že tu je takéto divné niečo. Ale vidím, že to je tá osoba, to si ju chcem načítať. A keď ju načítam, tak vypíšem jej meno, prezvisko a vek. Vek je tu teraz 0, lebo ten mi nezapísalo. A tým pádom napísalo 0. Takže... Teraz sme si povedali, ako uložiť object stream, alebo objekty do streamu. To využijeme potom v našich aplikáciách, napríklad keď máš nejaké štádium také hry, máš nejaký rozpracovaný objekt a tak si ho iba uložíš, neskôr si ho načítaš a môžeš pokračovať tam, kde si skončil. Takže toto sú streamy.